v Bechticách. No, jakú polievku, všelijakú, jakú sa varila, fazulová, chudariaka, aj zemáková, čo sa varilo. A dolky sa piekli na šporhelče, buchty sa piekli, trúbe, slíže sa robili. No, však som mala málo rokov, 9 lebo koľko, a už som musela vedieť aj variť, lebo keď išla vojna, otec išli na vojnu. Ja som mala 9. rozená, 14. vypukla vojna, pravda. Otec išli na vojnu. Jak som len plakala a kričala za nima, na vozoch ich viezli do nádaša a držala som sa do voza a kričala, čo som chcela s nima ísť. A tam porád ich zajali, boli porád. Vzali zajacom a dali ich do Ruska. A tam aj chudák ostali. Tam aj umreli. Písal nám kamarát, bol aký Čech, čo s nima tam bol. A nám písal, že nemôžu nám písať, lebo že ich boli palce na ruke. Dali pozdravovať Marišku Jakubna, aj brata Rudka. Dali pozdravovať. No a potom, ale za 2 dny už nám odtiaľ prišlo, že zomreli. Že tam aj zomreli. Tak, čo ostali sme síroty, čo sme mali robiť. Išli do roboty, maminka. Nachystali na jedzenie a prez okno sme sa chodili najesť donútra, lebo nemohli nehať otvorené. Dvere boli, my sme deti všelijakých kamarádov. Prišli Prada, zhľadávali postavaní, tak my sme donútra chodili najesť a oni museli robiť dveru. Cez obed prišli trochu, naparili, volačo prichystali, keď išli som mala 9 rokov a už som vedela aj pri tom varení volačo. Ešte aj krstného tátka hovorili k obedu, ten tam lasili na tej domke mašine. No čo, polievku, kašu, opatanci. Jako? No však len suseda Roháček pani učiteľku naučila variť opatance. No, poumievala pšeno, pokrajala na také kúštičky, cesto dány jedla také tvrdé a pokrajala na také kúštičky a šebo poumievala a vysypala do toho pšena, ponadhádzovala to takto, to ponadhádzovala, dala to do hrnca a nalála vody zarovno a dala do truby variť. A pani učiteľka varili, mali opatance, boli bieli a nevedeli to variť. Ona im to ukázala. No čo však sa varilo, všeličo? Aj polievka, aj kapustná ze zemáky.